Dobrý večer, milí priatelia. Tí, čo ma poznajú alebo čítali môj článok, vedia, že už dlhé roky venujem boju s obezitou. Ale teraz som sa rozhodol jej zasadiť rozhodujúci úder. Počuli ste správne, rozhodol. Pretože len takéto slovo, to skutočné rozhodnutie, vám pomôže k výsledku. A už keď ste sa rozhodli, druhý krok, musíte si stanoviť svoj cieľ. Ja som si svoj cieľ stanovil na 98 kg. Momentálne mám 118. Čiže týchto 20 kg chcem za 4 mesiace odhodiť. To je moje jednoznačné rozhodnutie. A na chladničku pretože je to objekt, ktorý je veľmi často predmetom mojich návštev. A keď sme už pri tej chladničke, samozrejme to chudnutie si treba plánovať. Hej, je to celý rad opatrení, o ktorých si budeme hovoriť, ak sa chcete so mnou podieľať na tomto mojom úsilí a možno sa pripojiť ku mne. A chladnička je jeden z kritických bodov, pretože veľmi dobre poznáme tie cesty od televízora ku chladničke naspäť a tak sa to opakuje hore, dole, hore, dole. Veľmi dobre funguje, keď otvoríte chladničku, pozriete dnu a čo vidíte? Pozdravíte šalát, pozdravíte melón, svetlo svieti, zavrete. Je to úžasná vec. Takto si to zopakujete niekoľkokrát a nepriberete ani gram. Hovorí sa, že najlepšie potraviny sú tie, ktoré neprinesiete domov. Ale nechcem byť taký krutý, preto treba niečo nakúpiť, treba sa niečím živiť, ale o tom budeme hovoriť inokedy. Dnes vám ďakujem, dovidenia.